Ak si zoberieme cieľ číslo 1, opatrenie, rozšírenie siete zariadení sociálnych služieb, tam sme definovali 6 takých podcieľov. Vybudovať kombinované viacúčelové zariadenie sociálnych služieb, centrum sociálnych služieb, ktoré bude poskytovať širokú škálu sociálnych služieb. Ďalej, pokračovať vo výstavbe ďalších nájomných bytov v lokalite Zavodov, kde budú vyčlenené najmenej 3 bezbariérové byty. Ďalej, pripraviť lokalitu medzi Lipníkmi na výstavbu sociálnych nájomných bytov vyššieho štandardu. Ďalej, udržať komunitné centrum a rozšíriť jeho pôsobnosť do lokalít centrum mesta a Továrenská ulica. Ďalej, postupne dobudovať bezbariérové vstupy do inštitúcií a bezbariérové priestranstva v meste. Do všetkých nových projektov zakomponovať bezbariérový prístup. No a to, čo sme doplnili, podporovať zariadenia sociálnych služieb, kde sa budú poskytovať komplexné služby občanom so zdravotným postihnutím. Ak ideme k cieľu 1, opatrenie 1.2, tam sme si stanovili podporovať zamestnávanie osôb so zdravotným postihnutím v inštitúciách zriadených mestom a v spolupráci s inými inštitúciami. Ďalej vypracovať kritériá na podporu poskytovanie finančného príspevku svojpomocných skupín, združení. Ďalej vypracovať opatrenia na posilnenie statusu dobrovoľníckej činnosti. V oblasti vzdelávania podporovať integráciu detí so zdravotným postihnutím do všetkých typov škôl, lepší prístup seniorov a zdravotne postihnutých k internetu. Ďalej vytvoriť a zaviesť do praxe komplexný systém starostlivosti o ohrozené deti. Cieľ 2. Rozvoj inštitúcií pôsobiacich v sociálnej oblasti. Realizovať vzdelávanie pracovníkov pracujúcich v sociálnej oblasti. Podpora vzniku chránených dielní sociálnych podnikov a podpora prezentácií výrobkov. Organizovať predajné výstavy, podpora odbytu produktov a služieb chránených dielní a podnikov. Opatrenie 2.2. Pravidelne uskutočniť monitoring plnenia akčného plánu. Podporiť možnosť zriadenia spoločnej úradovne sociálnych služieb a zmluvne dohodnúť s existujúcimi zariadeniami sociálnych služieb možnosti poskytovania odľahčovacej služby. No a ostatné opatrenie, presadzovať bezbariérový prístup do všetkých verejných budov, pravidelne organizovať stretnutia s predstaviteľmi jednotlivých sociálnych skupín, pravidelne uskutočniť monitoring plnenia akčného plánu, tento raz v súvislosti s komunikáciou s občanmi. Ďalej realizovať informačnú kampaň o schopnostiach ľudí so zdravotným postihnutím, organizovať stretnutia s občanmi so zdravotným postihnutím. Veľmi dôležité opatrenie vydať brožúrku sprievodca sociálnymi službami v tlačenej a elektronickej podobe. Pravidelne realizovať medzi obyvateľmi mesta prieskum o sociálnych službách a získavať dobrovoľníkov a vedieť viesť zoznam dobrovoľníkov. Takže to je taký rýchly exkurs s komunitným plánom. Myslím si, že je spracovaný veľmi podrobne, mali ste možnosť prečítať si ho, tak radšej budem odpovedať na vaše otázky. Ďakujem, pani vedúca. Pani poslanky, vážení poslanci, otváram diskusiu v tomto. Myslím, že tým odborníkov, ktorí na to robia, možno je kvalitatívne, niektorí veci ako nami a činiame detailov. Takže poliehame na ich rodinu kvalitu. Nech sa páči. Otázky na to na spracovateľov, alebo garanta spracovania. Nie sú otázky. Prejdeme, ja? Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem, môžem ja
môžem len vysloviť poďakovanie celému tímu, ktorý spracoval tento materiál, lebo tento materiál vlastne aj v tých číslach vypovedá o skutočnej situácii sociálnej oblasti u nás v meste. Možno snáď len tak pre nejaké také doplnenie, alebo tak nie, že by som uražal teraz tých na 60 rokov, ale možno keď bola tá skupina ešte tu rozčlenená na 70 rokov, alebo tak, kde máme 60-tníkov, ktorí sú v aktívnom ešte pracovnom systéme, čiže možno aj to sa trošku posúva. A v tej časti 3-4 iné údaje je narodilo sa, zomrelo, odsťahovalo sa, ale nemáme tam položku prisťahovalo sa. Koľko ľudí sa prisťahovalo aj do mesta. Čiže to len tak, že by sme si vedeli, aký možno aj ubytok je, alebo z tých vecí vieme len to, že koľko sa prisťahovalo do mesta. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Pre vašu informáciu, takéto statistické údaje sme teraz dorábali pre nejakú prácu na Univerzite Komenského riešenia demografický vývoj. Za posledné 4 roky, keď sme brali počty obyvateľov pribudlo, ubudlo, sa tam pridúda pohybuje v rozpäti nejakých 40 ľudí. Sme v podstate na úrovni roku 2000, teda 4 roky dozadu, 2006. Pochopiteľne, pre nás možno by bolo dobré aj tú analýzu tej štruktúry do obyvateľstva, ale túto vec sme nesledovali, koľko sa vysťahovalo, odsťahovalo. Môžeme to dorobiť už pre našu informáciu, alebo ako máte vy. Nie, odsťahovalo je, tak ja som z toho... Odsťahovalo je, prisťahovalo. Z toho som nejak vysťahoval. No, môže byť tam prirodzený prirastok. Ja len krátučko, vychádzali sme z veci, ktoré naša oddelenie evidencie obyvateľstva vedie, tak je to poskytný, ale myslím si, že nie je problém. Dobre, ďakujem. Keď nie sú ďalšie veci ešte? Ja, pani poslankyňa, nechcem nevedať som preto. Vytvoriť takýto fundovaný materiál a zvládiť takýto rozdávaný tým odborníkom za pomerne veľmi krásny čas znamenalo maximálne úsilie pani Venisej, ktorá naozaj tento materiál dokázala dať do takej podoby a formy, za ktorý sa nemôžu, nemusia proste, nemuseli by sa ani hábiť, ani ľudia, ktorí proste pôsobia už niekoľko rokov v oblasti teoretickej tejto oblasti. Ďakujem pani poslankyňa za poďakovanie. Dobre, prejdeme k ďalšiemu bodu. Chcela by som sa naozaj veľmi úprimne poďakovať všetkým, ktorí sa podieľali na zostavení tohto komunitného plánu. Zvlášť pani doktorke Lazovčákovej, ktorá bola odbornou konzultantkou. Ďakujem pekne.